aby to bolo v línii tzv. Očisty spoločnosti, nie striktného dodržiavania zákonnosti. Zoberiem. Línia očisty spoločnosti podľa bývalej vlády a prezidentky Čaputovej. Takto to okomentoval generálny prokurátor Žilinka pred pár mesiacmi. Dnes je doslova do písmena očista spoločnosti ukážkou toho, čo v skutočnosti sa dialo a nikto o tom nikdy nepovedal. Očista v podaní Lipšica, Šureka, ale napríklad aj Čurilovcov ukázali, aký je svet bezcharakterne zlý. Poďme si pripomenúť slova generálneho prokurátora Žilinku, ktorý vtedy vyškolil prezidentku Zuzanu Čaputovú. Dnes Žilinka opäť rozčelí tvrdým útokom progresívcom. Jeho slova však hovoria za všetko. Tak ako vždy konal v súlade so zákonom, tak aj teraz odkazuje progresívcom, že na neho môžu útočiť koľko chcú, pretože jeho prístup a ani verejná mienka nie je ovplyvnená žiadnym politikom, médiami ani ničím. Riadi sa iba zákonom. Jún 2023. Po rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky o návrhu na paragraf 363. Áno, súčasťou toho samozrejme toho diskurzu a tých útokov na to, ako zamedziť generálnemu prokurátorovi rozhodovať tak, aby to bolo v línii tzv. Očisty spoločnosti, nie striktného dodržiavania zákonnosti, zoberie mu to oprávnenie. A ja som neni poslanec, ja som nemal ústavnú väčšinu na zmenu. Zapojila sa do toho aj pani prezidentka a čuduj sa svete, po rozhodnutí povie, nevylúčila, že podá disciplinárny pojednanie na generálneho prokurátora. To vám rozum neberie. Po tom fiasku na ústavnom súde. To vám rozum neberie. Áno. Lebo sú tam aj vety, ktoré môžu byť podkladom pre také podanie. Aké vety sú tam? To má 210 bodov. Nech mi ukáže tie vety, o ktoré by sa dalo oprieť disciplinárne podanie. Ja tam však nachádzam iné vety. V kontexte podaného návrhu pani prezidentkou. A síce, že nedochádza k narešení systému delby moci v štáte, že nedochádza k zásahom do nezávislosti súdu mojim rozhodovaním, že nedochádza k odopretiu práva obetiam trestných činov na účinné vyšetrovanie. Takže toto sú jednoznačné závery Ústavného súdu a stanovisko k návrhu pani prezidentky. A preto považujem za veľmi dôležité, aby vyšetrovatelia, ktorí na tomto pracujú, mohli tú prácu vykonávať ďalej, pokiaľ vykonávajú v súlade so zákonom. Ak tu hrozí, že by mali byť od tejto práce odstavení, napríklad cestou kriminalizácie, považujem to za veľmi nebezpečné. Viete čo, v krátkosti, jednoducho, ja už som sa nechcel podieľať na tom, keď sa kolegovia tešia z toho, ako mučíme ľudí vo väzbe, ako sa týrajú, ako sa lámu, len preto, aby sa priznali, aby, respektíve, a po prípade nielen, že priznali, ale vypovedali aj krivo na iných ľudí, tak ako boli aj nainštruovaní prostredníctvom nás. Takisto som sa nechcel podieľať na tom, ako niektorí ľudia si robili zarezy už na pažbe, pritom robil som celý život kvázi vo výkone snajpera ako ostreľovača na špeciálnych útvaroch, ale nikdy sa nikto z toho netešil, na rozdiel od týchto mojich kolegov. Veľa kolegov sa tešilo z toho, že ako zničíme Kučerku a zlikvidujeme neskôr jeho manželku. Tam prišiel dokonca pokyn z prokuratúry, zo špeciálnej, po tom, čo teda Kučer bola tlačová konferencia politickej strany Smer, tak to začalo sa poľovať doslova na Kučerku, na jeho rodinu. To, že jeden z mojich kolegov, konkrétne Jan Čurila, mi volal osobne, že bude mať čo skoro možnosť zastreliť jeho deti, to takto bolo. Hlavná vec tam bola, že Jano Čurila chcel, ako on by povedal, UJ, B a ďalej to neviem pokračovať, rybára, advokáta. A tak áno, lebo on mal taký cieľ, že začne, cieľ, on to nebol jediný advokát, predtým už bolo viac, ale on sa už nechcel vrácať, že budem nejakých chlapcov z ulice bitkárov, on to proste chcel dať na nivo, že advokátov a vyššie a na konci mi vravel, že proste tých skurvených smerákov
a musíme ich ujebať. No. A spoločne aj pán Repa mi to potvrdil, že sem s úkazmi na Fica. To takto bolo proste. Často sa hovorilo o tom, že zlomiť ho vo väzbe, či sa nám podarí ho zlomiť. Čo to znamenalo zlomiť a ako to malo prebehnúť? To bolo úplne jednoduché. Zlomiť to znamená doslova do písmena zlomiť človeka psychicky. Po fyzickej stránke jasne to nie je také jednoduché, ale po tej psychickej to bolo úplne jednoduché. Hovorím, tá korešpondencia, konkrétne Tiborovi Gašparovi. Dodržiavanie listov. To, alebo zamienenie listov. Dáňa Dončko sa vyžíval v tom, keď povedal, že nepošleme tomu ko list, ale pošleme mu teraz list od toho väzňa, spolu nejakého väzňa, že ťa zabijem. A manželka, ktorá mu nakreslila s dcerou spolu niečo alebo s dieťaťom, to malo čas. Primorac, to isté. Primorac, viem, že kreslil nejaké obrázky. On bol síce kulturista, ale vedel pekne kresliť. A Dunčko s Magulom sa smiali, že pozri na kokota, že pozri, ak kreslí, že myslíš si, že to dostane jeho dcera, že má čas. To sa odložilo. A to sú tie momenty, že ľudia nemajú odkaz sa to dozvedieť, nikto to nemá. My sme to držali, tie listy, lebo museli ísť cez NAKU, cez nás. Oni sú zaevidované, kedy aj došli a kedy sa aj posielali. Veď to všetko sa dá pekne dohľadať. To už je samozrejme na inšpekcii, aby sa tomu venovala. A zároveň ešte takisto ten list aj tí PBS-kari, takzvaní, hej, chlapci z kriminálky, z operatívy, z väzby, z basy, ľudovo povedané, takisto to vedeli ešte podržať. A to boli také minimálne, to boli tiež také psychické veci, ako sme dokázali tých ľudí lamať. Nedovolili sme im telefonovať, nedovolili sme im videohovory, nič, kontakt s rodinou, so svetom. A tí ľudia boli, dobre, veď... Ako to bolo s tými výslukmi? Aké metódy tam boli používané? Neviem, nátlak, hulákalo sa, vyhrážalo sa? My sme sa stále pred výsluchom porozprávali s dotyčnými s ľuďmi. To už je jedno, či boli svedkovia, alebo obvinení, ale s nejakými ľuďmi. Potom, ako nám vyšetrovatelia poslali na mail, alebo nám vytlačili výsluchy iných svedkov. A my sme potrebovali docieliť to, aby ten dotyčný potvrdil to, čo už potvrdil iný svedok. Aby to nebolo nikdy na jednom výsluchu. A my sme sa s nimi rozprávali. Napríklad aj s prezývkou Hitlerom od Takáčovcov. A on povedal, ja som nebol s tým Paťom Vydašičom tam a tam na tom mieste, ja som robil mu len vodiča, ale kolega mu vraví, ale nám to nestačí, my potrebujeme, aby toto si potvrdil, že si videl, že dal toho zbiť a bol tam pritom. No a potom o 10 minút on to vypovedal u vyšetrovateľa. Vyšetrovateľia sa dnes tvária, že oni s tým nemajú nič. Mne povie Čurila, že čo, to je na tebe, ty si áno, inavral. Ja som nenahovoril nikoho, ja som nemal potrebu. To bolo ich dielo a keď teda išli sme do tých extrémov, napríklad ako Peter Petrov mal so mnou korektný vzťah, dobrý, a chcel Čurila, aby vypovedal Čaba Demeter, ako vypovedal, tak ho nastavil samozrejme Peter Petrov prostredníctvom mňa. A Janko môže rozprávať, že ja s tým nemám nič. Ja som nepotreboval, aby Demeter nejak vypovedal. Ja som bol operatívec. To bolo dielo vyšetrovateľov s tým, že oni boli spokojní na konci dňa. Samozrejme, že boli. Lebo to potvrdil Demeter, potvrdil to Zemák, potvrdil to ešte niekto. Výborne, tri výsluchy, to je super. To stačilo im. Takto sme ľudí dokázali zničiť. Proste dnes boli slobodní ľudia, zajtra, to si pamätám konkrétne pri Primoracovi, Jano mi to vravil s Ďurkom, keď ten kokot nebude vypovedať, ako chceme, dnes je v pozícii svedka, zajtra bude obvinený. Tak aj bolo. V piatok zadržaný, v sobotu tam už bol advokát a už išiel eskorta na súd a väzobne stíhaný. Nechceli moji kolegovia ani záznam k tomu napísať, že nám to je jedno. Lebo my už sme sa cítili ako nadľudia, veď NAKA to je najlepší, najvyšší, najexcelentnejší útvar. Kto nám môže čo? A mali sme podporu USP, veľkú, obrovskú. Prokurátor Šurek mi raz rozprával o nejakých ľuďoch, nechcem ich teraz menovať, a rozprával mi, akí sú to kriminálnici, ako ich musím pozatvárať. Ja som povedal, ale poznám toho človeka osobne, to je môj nejaký, to je sused môj. No dobre, to som ti nikdy nepovedal. To dúfam, že nikomu nepovieš. Nemám potrebu to rozprávať, ale oni mali celú dobu, aj niektorí moji kolegovia, aj niektorí prokurátori z USP, oni už mali ako keby zoznam ľudí, ktorí im nevyhovujú. Zlomilo sa to vo mne v tom, keď videl som, že jednoducho to už ide cez čaru. Zabíjať deti není problém, znásilňovať manželky tých, ktorí sú, aj takto sa vyjadrovali niektorí kolegovia, ale ináč niekto povie, že chlapské reči, no nie sú to chlapské reči. Krčmové reči sa hovorí. Nie, vôbec nie sú krčmové reči, lebo
To proste, to už bolo cez čiaru. Ja som povedal, že už ďalej chlapci takto nie. A nebolo to dobre. No. Ja som rád, že viete, čo som to aj povedal. Mrzí ma, že plno ľudí o tom vedelo, o týchto veciach a boli ticho, aj sú ešte niektorí. A majú takisto tie informácie. A celú dobu, v podstate, ono sa to potom jasne, že hodí na tých, ktorí aktérov, kvázi, ktorí rozprávajú o tom, ale plno z nich čušali, celú dobu aj čušia, sú ticho. A nech povedia tie praktiky. A sú dodnes policajti. A to je toľko prípadov, že je toho veľa. No neviem, ako ďalej sa toto bude vyvíjať, ako to skončí, ale neviem, sledujem to z diaľky. To prezentoval aj Ďurka, aj Čurila, aj ostatní, že na základe Kokota Kmeťa sme uje Kováčika. A tešili sa z toho, že sa tešili dobre, veď chápem, že každý vyrastal v nejakom prostredí, tak ho brali ako za najväčšie zlo, lebo Kováčik mal 60-0 alebo 61-0. Pritom poznám vyšetrovateľov, ktorí sa osobne rozprávali s Dušanom Kováčikom a on im aj vysvetľoval, aj mi to vysvetlili tí vyšetrovateľa, že Jan, on ináč nemohol konať. Dnes, keby konal hociak iný prokurátor takto, bolo by to v poriadku. Ale to bola pripravovaná akcia, veď to vychádza krásne na povrch. Mediálne to bolo pripravované. Potom to pripravovali nejakí ľudia, vyšetrovateľe operatívy, prostredníctvom týchto kajúcníkov. A kto je tam kajúcník hlavný zase? Kto? Mako? Zeman? Demeter, ktorý nič nevidel cez okna? To je proste, toto je smutné, že aj tá sudkyňa, nechápem, nerozumiem. Vyzerá ako rozumná mladá žena, to pani Záleská, a nerozumiem proste na základe výsluchu naozaj jedného kajúcníka Maka. To je hrozné. A zaujímavé je, že zastupoval na začiatku všetkých tých ľudí, myslím Mako, Béňa, Slobodník, alebo okolo nich sa točil pán Lipšic ako advokát, chodil po chodbe u nás na 3. poschodí ako taký páv, hej, znášal sa. No a o pár mesiacov na to pán Lipšic už bol špeciálny prokurátor. Začal to zastupovať pán Kubina a ten začal chodiť ako páv na tej NAKE. To bolo vidno, to je normálne, tí vyšetrovatelia žiarili, tešili sa, to bolo, hrkutali si tam. Mali sme svedkov, mali sme víziu, ako to má dopadnúť a hovorím, že toto nemôže tak byť, to nemôže tak pokračovať, lebo ja ukážem o chvíľu na vás, dneska to je Kováčik, zajtra to je Vidášiš, pozajtra je to Rybár a potom kto to bude ďalší? Kto to bude ďalší? Som to povedal aj na stretnutí raz pánovi Hegerovi. Keď sme mali to stretnutie, ktoré chcel pán Kánka, nechcel som ho ja, oni to chceli. Mám na to aj svedkov, keď sme obedovali v Bratislave a volal mi pán Kánka, pán Kalavský, príďte, pán Heger už čaká v kancelárii. Tak som tam šprintoval s autom a oni to proste, oni vedia, ako to chceli celé nastaviť. Ako sa ma aj pán Heger raz opýtal tam na tom stretnutí, že a nemáme nejakú korupciu na tých ľudí, lebo som ma pýtal, ako to približne funguje. Ja som čumel jak púk, ako korupciu, na koho, čo? Lenže oni, tak dobre, nemali na nich, lebo tam ja som, pán Heger sa ma opýtal konkrétne na mena nejaké, či by som nebol ochotný. Politické? Teda. Nie, to boli mena, znaky. Aha. Ľudí z policie, znaky a z prokuratúry, alebo celkovo takto. Oni ma tam prišli poprosiť o niečo a ja som im dal do toho svetlo. Ako to je, ako to ide. A pán Heger sa bál, tiež sa bál. Aj pán Kanka sa bál. A oni si, ja neviem, čo ich napadlo, či si myslel, že ich spasím, ale pán Kanka vedel, že som jeden z tých ešte mala poctivých, lebo už dávno mal problémy s Makom a ja som chcel mu aj aktívne pomôcť, ale zase stopli to, niekto to stopol. To bolo za Eri Slobodníka, takže to už je jasné teraz časom, že kto to stopol. Ale oni chceli, pán Heger konkrétne chcel odo mňa mený zoznam ľudí, kto sa na tom podieľa, tak mali to dávno, mali to všetko dávno. A nič neurobili, urobili to, že na druhý deň mňa zadržali. Sa zľakli asi, že veľa viete. Asi sa zľakli a na druhý deň teda prišli zadržať do Modry, do bytu mňa, za účasti mojej manželky a našich detí. Prišli PPUčkári z Bratislavy a povedali mi tí kolegovia, že poznali ma, že áno, toto je hrozné, čo sa deje od rána, ale v ten deň istý boli zadržiavať aj môjho bývalého riaditeľa Branislava Zuriana v Poprade. Taktiež, čo viem, tam ústavný súd dal mu za pravdu, vylomil mu dvere po tom, čo im aj povedal, že príde mi tam o chvíľu syn, pre Boha. Vydrbali mu dvere normálne, akože nejakému prašivému, tam, ja neviem komu, to ani...
a ešte sa tvárili, že všetko je OK. A pokiaľ viem, čo som dostal neskôr informácie od nejakých konkrétne ľudí, ktorí tam aj boli, PPUčkári, takže na účelovo tam chceli ešte mu rozhádzať, bordel urobiť, aby sa tam upratoval. Demonstrácia sily. No ale to už je zase ten jeden z prvkov, ako tých ľudí lámať. My mu ukážeme, kto sme, čo sme. V Slovensku sa deje veľmi dôležité vyšetrovanie. Čurilovci mučili ľudí vo väzbe. Ľudia vo väzbe zomierali. Sú viaceré prípady a tie sú verejnosti dobre známe, že ľudia mali odopierané návštevy, boli psychicky týraní, boli im preposielané listy, aby sa obesili, aby ukončili svoj život. Čurilovci typovali, či niekto zomrie, zabávali sa na tom, smiali sa. A vedome mučili ľudí vo väzbe. Pod dozorom všetko UŠP. To znamená, na jednej strane máme takýchto ľudí držať v zbore, alebo máme pozitívny záväzok brániť ľudí pred mučením. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.